Začal si práve behať? Super, nech ti to vydrží. Ale mnoho bežcov podceňuje mobilizačné a stabilizačné cvičenia, ktoré zlepšujú ekonomiku pohybu. Poďme si spoločne ukázať zo pár z nich, ktoré ťa udržia v športovej príprave. Prvé cvičenie je vo výpadovej pozícii, koleno je mierne ohnuté a začíname sa pomaličky kolzať smerom vpred. Ak doma nemáš slajd, môžeš použiť napríklad aj utierku alebo handru. V druhom cvičení zostávame vo výpadovej pozícii, priehlavok máme vyložený na vyvýšenej podložke, panva je podsadená, vyrovnaná a začíname pomaličky robiť s pretlačaním panvy pohyb rúk smerom do spáženia. V treťom cvičení vykonávame pohyb do unoženia s tým, že kladieme dôraz na stabilitu panvy. V štvrtom cvičení je veľmi dôležité, aby sme zostali mierne na špičke s odlepenou pätou a začíname robiť dominantný pohyb v bedre s tým, aby sme si zachovali stabilnú pozíciu panvy a driekovej časti chrbtice. V poslednom cvičení sa snažíme vykonávať z výpadu vpred pohyb do výpadu vzad. Najdôležitejšie je zachovať všetky kĺby v jednej línii a pozícii.